Dobré ráno je... Koľko je hodín? Dobré ráno. Svetlo mojich očí. Dobré ráno je okolo 9:30. Za chvíľku príde po nás autobus. Ešte tu máme aj Ninušku. Ideme do Varšavy. Čaká nás 8 hodín cesty. Čau! Máme tu ďalšieho osadenstva. Letíme 8 hodín cesty, bude absolútny brutál. Inak som si myslela, že budem mať jediná kufor a keď Dori napísala, že môžem mať aj ja kufor, nebude to úplne trápne, tak sme všetky mali kufor. Úplne typické ženy. Agus asi pre nás. Autobus is here! Už sedím v autobuse, zobrala som si absolútne najviac fitness snack. Potrebujem si dať ešte tabletky, mám tam omega-3, takže nejaké tuky. Netuším, ako toto bude chutiť, podľa mňa úplne otrasne, ale teším sa. Ty doniesla nejaký Tak preberali sme novú apku a jeden veľmi dôležitú takú implementáciu do našej apliky, ktorú ideme zlepšovať a ktorá bude hlavne na mne. Takže sa na to brutálne teším a teraz si idem užívať so ženami všetky komunikácie a všetky gossipy, ktoré som myslela počas týchto takmer 2 hodín. Takže musia mi všetko zhrnúť znova. Říkala, oni se baví 4 hodiny v kuse, to není možné, protože čím se baví, to se zapája. My máme toľko tém, už sme prebrali už aj veľký penis. Všeličo. No dobre, hádaj ďalej. Ale s myšlienkami si sa tak zasekla s To myšlienkami. užívaš ten jav každý deň, Hlas? hoci kto aj deti. Hlas? Je to pozitívne? Je to pozitívne. Je to veľmi pozitívne? Nie vždy to je pozitívne. Konečne sme dorazili na miesto po 10 hodinách. Kámo, pozeraj. Natočené na Babi, máme až 20:15 večeru. Zuzka poriešila. Poriešila som 20:15 max. Naše drinky sú na jednom veľkom zadku. Robíš si srandu? Let's go. Mateusz! Počkaj! Mati, hi! Oh god. Hi! Come on, girls! Hi! See you. Nice to meet you. You are Carolina. Hi! Pozeraj na tú veľkú riť. A Dorotina obrovská riť. Nesmrdíš, kámo. Tvoje vlasy to prebijajú, podľa mňa. No dúfam. Ja to milujem. OK, kámo. Čo ti šibe? Nie? Ivana! Oh my goodness! Rúžový. Kámo, Jim Glamora ich vlastné kokísky. A toto je extrémne sexy, toto je. Ja sa poserem. Šortky! To si robíš normálne so mňa srandu. Oni majú fake BBL šortky. O môj Bože. Ivuša, oni majú aj dlhé topíky. Ja sa poserem. Normálne také antielkové. Šierne šortky fake BBL. Pane Bože. Tak ja sa normálne poseriem. Súhlas. Pane Bože. A podprsenka, no... OK, tu máme harmonogram kempu. Dnes, pondelok, obleč si legíny fake BBL, dolať top doplnky v štýle Casino Royale. 20:00 do 00:00 oficiálne večera, tak my dneska ozaj nestíhame pozerať na Vlásku na Disney+. Oprčíc. A špeci! Pane Bože. Tieto šneky, mňam, to som vedavá. No nič, musíme sa ísť chystať. Final touches. No, ja mám... Ale trošičku lepšie sa sústredím, keď som pod tlakom. Z nejakého dôvodu inak vidíš.
Ibuška, ja sa inak dobre rozprávam sama so sebou teraz. No, to je Big Slay. Big Slay je to, že sa dokážem rozprávať sama so sebou. Tomu večera, to je totálna výhoda content kreatora, keď vieš takto mať talk sama so sebou dlhodobo. To je dobré, extrém. Ďakujem. Toto by bola, priateľu, taká tragédia. Vypadnú mi cicky a to inak žiadne nemám. Toto bol topik, ktorý mal byť pôvodne len ako šatka okolo pása na mojom tričku. Toto je veľmi zlé svetlo na malovanie sa. No ja si musím zhátnuť, alebo čo. A to nevyzerá vôbec dobre. Môže to budem celá suchá. OK, jedna, ešte druhá strana. Ježiš. Náušničky. Diamanty musia byť. Prosím pekne, Klimišpek. Musím dať shoutout, lebo spolupráca a hlavne preto, lebo sú diamantové. To sa paser. Za toto, čo som povedala, som nedostala zaplatené. Len milujem tie náušnice. Inak spím v nich už tretí deň a nie sú mi nekomfortné. Ako je to možné? Povedzte mi. Áno. Ach, Pane Bože. Dobre. Dobre, ešte raz. Fixačný. Dobre, toto tekuté SPF som kúpila v drogérke, je to Garnier Super UV Over Makeup Mist. Mal by sa dávať na make-up. Dobre, keď takto žiarím, je to v pohode? Tomu ver, je to po piči. Si jak Bože, taký to čo tu diamant. mám? Nehovorme, že sa mi spravil jebačí na chrbte teraz. Vyzerá jak znamienko. Dobre. Takopis féry. OK, nice. Asi to môže byť. Oh my god. Konečne sme sa vrátili na izbu. Je 5:30 pred polnocou. To absolútne neviem, čo je za časové pásmo, čo som práve teraz vyslovila. Dobre. 5:30 je tu mať. Toto bol krásny večer. Dosť ma štve, že sa netancovalo, alebo že sa nerobilo proste nejaká taká, že poďme si zatancovať, poďme si zaspievať niečo, také nejaké, že trošku viacej takáto, že aktívna vec. Ale to nevadí, mali sme celkom dobré jedlo, bola som spokojná, tortička na záver bola super. A urobili sme hrozne veľa fotiek, sme hrozne urobené. Ale posledná vec, čo teraz idem urobiť, je vyskúšať si šortky. Fakt? Lebo ja som na ne tak strašne zvedavá, že proste sa nemôžem dočkať. Mňa Takže tak ja bolia si- nohy. Ale aj mňa inak strašne ma bolia nohy. Moja noga! Noga. Inak mala som iba 2 drinky, ale nie som nejak opitá. Že som v pohode. Pila som asi po... Ja si nepamätám, kedy som naposledy pila. Dobre, kámo, asi mi nebudú dobré, keď sú mi dobré okolo lítok. Skús to. Daj tomu šancu. Okej, kámo, ja sa bojím. Daj tomu šancu. Počkaj, mi spadne top. Či to bude veriť, čo tiebe? Fakt? Cože, tak to je crazy. Je to crazy? Tak to je crazy. Hopa! Oh! Hopa. Oko to sa. Počkaj, nechcem ukazovať cicky na kameru, ale... Môžeme takúto riť. Ty legína. Počkaj, ako budeš mať ty hry. No ne, takúto určite ne. Takúto určite ne. Oh. 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 。 . 。 。 . 。 。 。 . 。 。 。 . 。 。 。 。 . 。 。 。 。 。 . 。 。 . 。 。 。 Fakt? No ne, tak...
Čo ti šibe? Že čistý Ferdo mravec. Kamo, to je asi až aj moc normálne na mňa. Toto som nečakala. Dobre, koniec vlogu, ja idem asi spať. Dobre, Rejno. Do tohto sme sa zaudili. Ja absolútne netužím, čo mám z vlasy, kámo. Ale mám extrémne sucho v krku po včerajšku. To je normálne nenormálne. Normálne nenormálne. Ach, bože. Nič, my si ideme umyť zuby, osprchovať sa, umyť si vlasy, oholiť si nohy. Pôjdeme na raňajky, prejdeme sa trošku vonku, lebo akože v takéto prírode, aby si sa neprešiel, ešte ráno musíme ísť. A potom nás čaká 10:40 už sešlosť s ostatnými ženami tohto zájazdu. Ako si sa vyspala? Ja som sa vyspala dosť dobre. A ja som sa vyspala fajn. Veľmi dobre, ani si nechrápala. Nice. Ale podľa mňa by si nevedela, keby chrápala, tak si spala. Nám normálne chýbalo toto jahodové. Dobre, ok, rôzne druhy vajíček môžu byť. A to ešte vajíčka prvý. Dobre. Ako je toto? To budú ešte... Páročky. To Dobre, je ok. To je ončo. To je niečo pre mňa. Ja som si ešte... Kámo. Počula, to je kúkali, som dospala. Teraz ma pridávaš v sieťoch video. Ja mám inak veľmi pekný výhľad. Povedz rozdiel. Žiadny, nevidím. Neviem, ale ty máš asi viac gigantickú pric. Mám gigantickejšiu riť ako manekinka? Podľa mňa, hej. Tak to sme potom úplne zaujeli. No tak tomu ver. Dobre, zapni stravu a bež. To je pomalé tempo. Ale ty chceš bežať dlho, nie rýchlo. On chce behať aj jedno, aj druhé. Jana, čakaj Jana! Počkaj, ale to sa neráta. Pozeraj tam. Dúfam, že máš na sebe SPF-ko, Jana. Ja mám. Dobre, 26 si krásna. Mám. Bože. Nebudú vrásky. Wow, to je pekné. Čo už sú? Dúfam, že jedna z vás je so mnou na kladoch. My sme všetci spolu. Čo to kokot Toto je offroad. Okrem mňa. Ale je to zabalené. Čo? Aké auto terénne, veľký, s veľkými kolesami. Ale ja si myslím, ja by som chcela ísť na toto. Hento auto Ja som to nepochopila. Ale tam keď sa vyjebeš, Ja tak som tam chcela byť s vami. Ale ty si sa naspäť na nejaký, vieš. Ja si zlomím nohu, keď tak možno. Ale hen tam je, že... Ty nehovor nič, dobre? Daj si aspoň vyššie to tričko, lebo nemám potom content. Počkaj, bo spať. Tu máš, Janka, tu máš. Nie, Išli sme postupne. no, ale Júka, to som vedela, že my sa, alebo ty si mi tak sadla, že už aj cez ten YouTube, že, alebo taký, alebo čakaj, nie, už som vedela, že... Áno, tak sa vieme dlho. Ale u teba to nezdá, že mi až tak dobre sednú. Hej. Ja mám rád to videa, že si to takže stotočím, že... Je to tam! Tak na tomto sa chystáme voziť. Ja budem na štvorkolkách, tie sú tam. A ostatné ženy budú aj na týchto offroadoch. Extrémne sa na to teším. Ideme akurát do chill zóny. Chill zóna je tam, presne to rúžové, čo sa tam nachádza. Hey! Oh, it's so beautiful! Wow! Tak, ideme na štvorkolky. Kámo, tak toto bude brutálne. Čo ti šíbe? Tak to bude strašne super. Tak my ideme
práve na ten offroad. Ja neviem, či to dám, kámo, ja sa bojím. Som sa práve zasekla. No ja musel vyhodiť odtiaľ ten chalan. Ale zvládla som taký kopec, že to si normálne blázen. Wanna see you work your body. Give it to me, give it to me, give it to me. Ja som dneska celý deň vôbec nič netočila takto, že rozprávať si na vás iba ráno. Ideme sa prejsť konečne. Potrebujeme trošku chôdzu. Aj keď mám skoro 10 000 krokov, že nie je to také strašné, ale potrebovali by sme sa s týmito našimi ričkami ísť prejsť. Ty máš aké topánky? Brutálne. Brutálske. Počkaj, normálne, správ mi 360, poď. Počkaj, tam mám malú zadku. OK, dobre. No, táto čajočka bola práve behať a už je napumpovaná. My sa ideme prejsť, potrebujeme to trošičku, lebo dneska síce tie štvorkolky boli úplne že super, strašne som si to užila, ale bola tam taká hrozná zima, že som sa normálne potrebovala potom chvíľočku na slniečku ohriať a oddychnúť si, ale potom sme asi hodinu tancovali s babami v kuse na parkete, takže to bolo veľmi, veľmi fajn, ale trošku sme sa refreshli. Ja mám teraz na sebe fialový set miesto rúžového, takže konečne trošku zmena farby na mne, lebo už tej rúžovej bolo na mňa asi priveľa, ale to vyzerá, že asi na každú, lebo tu vidím nejaké modré, tam sú čierne gate, že už veľmi akože girly to neostalo. Neviem, kam ideme. A čo ty máš inú? To sú také vínové, by som povedala. Taká vínovo-fialová. Neviem. Babi, inak kam ideme? Máme nejakú trasu? Babi, máme nejakú trasu, na ktorú ideme sa prejsť? Ja, môžeme ísť takto. Okay. Dnes nás čaká už iba silent disco a o 8 večera. Neviem, že čo sa bude večerať, lebo teraz sme mali na obed vlastne iba pizzu. Dneska sme mali akože jedlo ráno super, lebo to som mala vajíčka, aj nejaké ovocie, aj biely jogurt, že všetko super a nejaký fakt, že perfektné. Ale potom ten obed, tá pizza a tá zmrzlina, ale sme to vytancovali, zase nemôžem nič povedať. Ideme sa teraz ešte prejsť a už potom iba večera. A silent disco, to budeme mať na hlave nejaké slúchatka vlastne. A budeme do toho tancovať. Všetci okolo nás sa budú na nás kúkať, že mám pekne drbe. Bože, ešte som vyvžerky nedožila. A už idem natáčať. Ideme do spa. Mám že najväčší župan, aký vôbec existuje. Akože veľkostne. Ideme sa trošku okúpať medzi 1000 influenceriek. A potom už nás čaká len tá večera. Ale máme 6:30. Takže si myslím, že to není až tak strašne zase málo času, takže podľa nás si to určite stihneme ešte užiť. A celkom sa teším, lebo jak sme dneska sa hodili do tej vody, tak to bolo fajn, ale asi potrebujem výrivku. Keď toto sme že vôbec nevymysleli dobre. Toto sme vôbec nevymysleli dobre. Nemám! Nie, lebo ja áno, to je na tom to najhoršie. Že ja tu mám to. Bože. No tak čo no už? Jak sa po tomto večeri teraz zvládnem odmalovať, to bude nadľudský výkon, čo je uša? Ja chcem spať. Ja si polnoc, ja neviem, aká je hodina, 23:33. ale je to v pohode, ja sa odličím, rovno záhnem buvinkať, zajtra si môžem rovno znovu umyť vlasy, pretože dneska sme pretancovali dokopy presne 2 hodiny. Extra. My sa ráno fotíme. Fakt dúfam, že nebudem chorá.
Dobre, Rejno, je streda, 29.7. My máme dnes posledný deň. Dnešné ráno bolo veľmi zlé. Povedzme to tak, ako to je. Bolo to veľmi zlé. Tým, že sme včera čo to popili a tým, že som není na to zvyknutá, tak dneska ráno som sa zobudila nie len, že ako včera so suchom v ústach, ale ešte aj s nechuťou žiť. Ale to sa zmenilo, keď som si osušila vlasy. Nie umýla, osušila, lebo to mi vyžadovalo veľmi veľa mentálnej energie. Ideme sa najesť, lebo nás potom čaká 10-hodinová cesta, Ivku 12. To je strašné, ty kokos, to je fakt, že veľmi strašné. A tesne po raňajkách o hodinu nás čaká fotenie až do 10:00 a potom... Nie, do 10:00, až do check-inu, nie? Do 10:40, dokedy? To je jedno. Proste do asi hodinu a pol budeme ešte točiť vonku, fotiť, nás chcú. A potom už pôjdeme iba domov. Takže sa vidíme na raňajkách. Moje úplne klasické raňajky, ako vždycky vajíčka, páročky a uhorečka, niečo sladké a ovocie a ešte biely jogurtík. A dneska som našla normálne, že čo to je? Mrkva a jablko, nejaký koktejl, či čo, jak to nazvali. Mikrofón. Nakoniec presolené vajíčko chutia dobre. Čo dám denne? Nech mi to nevadí. Jasné, poďte k nám. Sme vedeli brziku takovým veľkým stol sa dáme. Ako jedna veľká rodina. Vy ste vedeli, že na nás máte čak. Tak. Dneska sú určite teda nejaké lepšie, ale trošku ma mrzí, že nemáme tie wafle, ale toto podľa mňa bude niečo veľmi podobné, lebo vonia to úplne jak tie wafle a asi to iba urobili do nejakého iného cesta, že nechcel sa im proste srať s tým, aby to bolo... To by to byť vypravené. Aha. Nie, je to spravené podľa mňa, lebo fakt to... Ja vypravili tu. Je to možné. A mi to úplne jedno. To nevadí. Vôbec. Milujem uhorky. Keby uhorky majú všetky vitamíny sveta, ja žerem len uhorky. Without. I trošku pozowanie, just posing. Do nagrywek czy do... Do nagrywek. Do nagrywki, no. Dokładnie. Możecie w ogóle się wyjść tutaj do przodu, żeby się móc obracać. Jakby w trakcie. To wideo? Move around. Wideo. Before video. It's a video, okay. Vybavila som dokonca ešte aj vankuše do autobusu na 10-hodinovú cestu. Baby z Polska už odchádzajú, my pôjdeme za nejakú hodinku a pol. Takže sa vidíme v autobuse. Bože, toto je socializácia, normálne vážne. Vážne, to je seriózne. V autobuse budeme sa socializovať ešte, dočkaj, menujeme sa zvieravec. Inak my sme sa neboli ani prejsť. Ja som si myslela, že sa... No ja som nestihla. My už máme 10 000. Fakt? My sme dali 2 kolečka, čo sme sa boli včera prejsť. Ja mám 6500. No, devčatá. Nespíme. A za chvíľočku príde po nás autobus o 12:00, je 11:28. Extrémne sa už teším, že budeme na ceste domov, akože bolo to tu perfektné, ale už potrebujem menej žien okolo seba. Vy ste super, ale menej cudzích žien, takže priveľa rozdielnej energie. Musím niečo ešte zjesť, asi sa aj to ešte zastavíme niekde na pumpe, lebo som mala dobré raňajky a potom sme zase točili a zase stres a zase veci, takže potrebujeme niečo ešte zožrať. Vybavila som aj vankušík a ešte ďalším 3 mojim krásnym ženám, viacej som nezvládla zobrať do rúk, ale ešte tu ostali, takže myslím si, že každá z nás si stihla uchmatnúť jeden vankúšok, ktorý podľa mňa asi každá bude mať vo svojej dvojke. Budeme sa to snažiť robiť v autobuse tak, aby sme mali každá 2 miesta, nech stihneme ležať, lebo dosť veľa báb sa rozhodlo ísť inou dopravou.
Takže my sme jediné cheap bitches, ktoré budú v buse. Hovorím za seba. Ekonomicky rozmýšľajúce. Sme ekonomicky rozmýšľajúce. Nepôjde hádam sama jedna autobusom. Nie, no my sme veľmi sociálne a empatické duše. A fotenie bolo fajn, užité, len nemám prechádzku a neviem, ako budem krokovať o polnoci, ale dneska to asi bude nič, keďže včera sme mali 25 000, tak mám nadbehnuté, takže dnes sa môžem na to celé úplne vysrať. Za pondelok. Dobre, si mala 10 kilometrov. Čo to máš? Buchtičku. Zraňajok. Čo to tam máš? Áno. Fakt? Milujem ťa. Jak rýchlo sa nehala podplatiť, aha. To vymenila. Ja na budúce, keď pojeme na takéto kemby, ja si určite beriem 2 takéto krabičky. Ja mám preto 2. Pozri sa, to je moja krabička. Mám druhú. A čo v nej máš? Točíme ovočko. Neviem, tak to bude mať cíko. Ale vám by sme dali zľavu. Aj ja. Bavíme sa akorát o našom spoločnom pláne mať hypermobilný OnlyFans. To jak funguje? Neviem, no my sme obidve hypermobilné a mali by sme OnlyFans, takže hypermobilný OnlyFans. Nina teraz rozmýšľa, čo je hypermobilita, lebo na Orave také slovo nepoznajú. No keď máš veľmi mobilné lakte, kolena, nemôžeš dlho stáť, lebo ťa bolia z toho kolena. No to je jedno, odchádzame akurát konečne. Nie, že konečne, ale tak ja už som unavená. Konečne, ja už to s týmito ľudrami nemôžem vydržať. Give me a break. Ale že pred chvíľou, že nie, s vami to bolo v pohode. Čaká nás 10 hodín cesty, budeme určite stať podľa mňa tak za hodinku na nejakej pumpe. Dáme si niečo na jedenie a potom budeme možno spať a možno budeme hrať meno mesto zvieravec, who knows? Who fucking knows? Takže ideme a už budeme asi iba nejako gosipovať celú cestu. Akože 10-hodinový gosip je na mňa už moc. My sme mali teraz podľa mňa 72-hodinový gosip. 72-hodinový gosip sme mali tomu veriť. My sme gosipovali podľa mňa v spánku. No, dobre. Takže sa ideme vybaliť, lebo nás tu chýba fakt, že dosť, čiže autobus je pomerne prázdny, nie je nás tu tak veľa, takže máme na to priestor sa vyvaliť. Však, riť. Tak, riť, dobre. No málo mám zadkov za tieto 3 dní na kamere, málo mám zadkov. Takže sa vidíme, keď budeme najbližšie na nejaké pauze a bude sa diať niečo zaujímavé. Idíš, ja si ťa aj na to cítim. Ja už chcem ísť doma. Aj ja, papaj. A ja si dám potom hot dog. Neviem si predstaviť, že kde by som to ako do časového harmonogramu ako... A ja ako viem, že vždycky sa dá, keď sa chce, ja to chápem. Ale No nie. obdivujem to, že to niekto stiha, aby som to nestihala. A nechcem si ako keby pridávať, keďže viem, že... Keď ja som není, že youtuber, ja to nerobím tak, že každý týždeň vydám vlog, to by som nemala život. Ale keď stihnem, tak aj tak, keď začnem točiť v pondelok, ja proste na to pri všetkých povinnostiach väčšinou zabudnem a dotočím ho o 3 týždne, jak včera som dotáčala spred 2 týždňov koniec vlogu. Dala som si inak hot dog. Je veľmi dobrá tá páročka. To je tamka. Láska tam. Máme rovnaké tenisky, ja som si ich chcela zobrať. Hej, a hovorím si, že nejdem si brať biele, lebo si ich zašpiním. Kúpila som malinkej aj mončičáka nového, lebo som jej slúbila, že vždy, keď budem niekde cestovať mimo Slovenska, takže jej donesiem mončičáka. A začína to byť moc často, takže už je to pri veľa plišákov. Ja som v Mekáči, normálne tu majú maču, kámo, maču. Vieš veľmi dobre, že si to dám. Je to dobré? Zastávka na Mekáči. Každý jeden z vás toto musí ochutnať. Daj. Je mi jedno, vaše sliny, pokojne to kolujte. Matcha tasty. To je old matcha latte, chápeš? To je z ovseného mliečka. Takže ja sa tam nemusím báť, že ničoho. OK. Každopádne, ja neviem, či idem ísť teraz, alebo až potom. Je to brutálne. Kámo, je to jedna z najlepších takýchto, že wannabe matchy, aké som mala. Už ani nehladná, ale už je to mega... Bože, kurčak McNuggets, kurčak. Zasnať, ešte niečo upratať. Budeme mať dneska host. Schovám všetky zbytočnosti. Šup sem, šup tam, už to ide. Čisto bude v celom byte. Už sú sošky pod perinou, kvetináče za tou skriňou. Šup sem, šup tam rýchlo kľúče, schovajte sa do papuče. Popolník pod stolík a ty váza pod šuch zasa. Šuchy, šuch. Spust
vyšla izba v krátkej chvíli, to však Jožka nepomýli. Miesto sošky macotróni, miesto vázy, Jožkov koník. Tam, kde stála popolnička, tam je garáž pre autička. Na polici stavebnica, na stoličke električka. No a prilepené na skrini 4 hady z plastelíny. Prišla mama, ruky spína, ale predsa chváli syna. Nič to za to prejde rok, spravíš lepší poriadok. Zázor! Big performance, pure cinema! Pomalinky, a ja chcem macicku. Bubinka sa. Musím ťa opatrne. Mojenko, babenko, Leška, nejdeme ťa rušiť. Vyzerá nejak smutne. Končíme tento náš výlet. Sem poď, žena, aj ty sem, aj ty sem, aj ty sem. Ja som sa s vami chcela rozlučiť, lebo už sa mi vybíja 8. Lúčime sa tu s týmito nádhernými, krásnymi ženami. Vidíme sa hneď pri ďalšom vlogu, keď budeme robiť nejaký ďalší No musela som tam mať ešte nejaký ďalší camp, alebo nejaký ďalší event, alebo čokoľvek, nejakú stretávku, ktorá musí byť. Takže sa teším, veľmi úžasný zážitok bol toto, budem z toho žiť ešte tak rok. A dúfam, že si tento vlog mega najviac užijete, lebo my sme si to užili. Majte sa! Čaute!